No konečne. Prekvapenie. Čau, kočka. Prišiel som pozrieť, či si mi už doniesla odmenu za tú matiku, čo sme sa bavili. Za ten prúser, do ktorého ste ma dostali, sme si dohodli nejakú odmenu. No počkaj, za všetko zle môže Oliver, hej? A za dobré ja. A musíš uznať, že odmenu si zaslúžim. Skúšal som mu to vyhovoriť, ale nepomohlo. A čo by to malo byť za odmenu? Nejaká kamoška s morbídnym vkusom, ktorá by sa zamilovala do chudáka? Takú nemám, prepáč. Mám iba normálne kamošky. Ale daj si inzerát, ste bohatí. Nejaká sa už určite obetuje. Škoda, že nemáš sestru. Ideálne dvojča. Ďaká Bohu, že nemám sestru. Otko by už druhé dieťa s rakovinou neprežilo. Na druhej strane by sa mi páčilo, kebyže sme rodina. Všetci štyria. No, mne nie. No, smola. My dvaja už rodina dávno sme. 5 rokov spolu beháme po nemocniciach.